Ahojte ľudia, toto je nový diel z dielu BFF. Že som viac nahypená. Tak idem vám predstaviť postavičky. Dobre, toto, potom, keby ste počuli nejaký zvuk v pozadí, tak prepáčte, to idem. Toto je malé dieťa a volá sa David. Toto je Natália. Toto je tá jej BFF tejto. A je to Misty, ako moje meno na tomto YouTube. A ja som neuveriteľne rada, že máme už 11 odberateľov. Wow, to je zázrak. Toto je jej BFF a je to Natália. Toto je ich tejto. Potom prepáč, ale ja proste kašlem za alergii. Tak toto je mama, vlastne Natália, teda Bibiana. No, aký si povieme potom. A toto je ocko a volá sa Maro. A čo ideme na tie veky? On má 4, lebo sú to dvojčatá. Toto má 15, ale ona je marca, ona neviem kedy bude, neviem, budeme narodeniny. 41, 42. A Chill House Tour. Toto je tých dvoch. Je to detská, potom kuchyň, potom tejto a potom ložnica tých. Takže môžeme ísť na to. Mami, Anna Zlatičko, môže k nám prísť moja BFF. Počkať, ktoré veci má dve? No práve, že proste je moja kamoška. Kľudne. Ďakujem. Idem jej zavolať. Len keď nájde mobil. Ja som nedala. Tak a kde by mohol byť? No. Nevadí, ale mám skupinu, takže môžem sa hentem zavolať. Si dám naspäť sluchatka, tak dám si myšku. Dobre. Takto. Ahoj. Ahoj, no čo? No, maminka mi to dovolila. No super, aj mne to maminka dovolila. A potom, ja som tu nie s nikým, ale proste ja viem robiť také hlasy. Takže tak teda ja idem za 4 minúty. Ok, za 5 minút som u teba. Alebo ku nej idem aj teraz. Tak ahoj. Ahoj. Ja som tak ráda, že príde. Yes. Potom tá jej bývalá BFF bola táto. A oni sú proste sestry a toto bude odteraz Klára. Ding dong. Už je asi tu. Môže už nás spraviť? Nie. Ahoj. Ahoj, no čo? No nič, práve že... Som si myslela, že keď toto dám na posteľ môjho psa, tak sa mu to oko proste otvorí, ale ona asi bude mať tak zatvorené oko navždy. No to mi ťa je ľúto teda, ale je docela, ale je pekný, no. Počkaj, prosím si aspoň Zizia Pipi. Akože tam je Zizia Pipi. Zase takhle ze stolu choď. Idem sa tam pozrieť, ok. Čo sa stalo, Zlatíčka? Ono tu je večelec. Není tu večelec, je to iba vašej sestričky kamoška. Si istá? Mami. Neviem, ja to neviem proste. Decko, poďme. Máme decko.
Dobre. A já se s vámi loučím, pozdravujte maminku a účet, prosím.